Richtára. To sa nezangávajú. A zozbieram si volačo? Obiede. Každý len lamentuje. Nemám. A čo ja len mám? No aj myslel som zozbierať. Aj charát, aj rektor chcú žiť na svete. A ty kade chodí? Joj, ako v nedelu. Behám celý deň, nič nerobím, len inkastujem. Ale vedú sa mi tiež tiše neotrhne z toho, čo som navyberal. Opálil som zo 10 domov a nesiem 2 zlaty, ktorým som robil danú žobu a teraz mi dali po 6 státy. Okúval som ju lesa, robil pluhy a keď mali platiť, len pozvolite, pán majster Odriško, keď pomlátime, všetko statočne vráti. Tak je to, ako by ja z povetria žil alebo železo kradol. Často sa národom ani rúk si necíti. Á, mám ich sami rozhodne. Švagre, veľká bieda mi zvedom sú ťažké časy. Si veľmi nelamentuj sa, nežaluj, čo tebe je hej na svete. Si dobre zaperený, nemusíš nič požebrať. Ale viete, to sa povedá. Svojho sa neopúšťaj a na cudzvo sa nehľadno. Zadarmo ja robiť nemôže. Ja nie som ako naša milá švagrinka z Kaštia. Tá môže vydyhovať a vyzimovať. Môžem tak nejako povedať. A oni táka čo novú? Ale, nič, samé súdy. Dneska zas bol za ním ten Bílovský, ten spíli a navázal Richtára na podpis. Na aký podpis? Či mu je Richtár dačo odložen? No, nie, ale ten majiteľ Spíli, Bílovský, chce robiť komasáciu. Dobrá, aby každý grunt bol v jednom kuse. No a toto chce Richtára má hovoriť, aby podpísal. Čo Richtár? Podpísal? Ešte nie, už držal pero v ruke, ale sa zlatí. Nepúškaj, vačno je komu komasácia. Svojho sa vzdať a na cudzom sa machniť. Je to proti zákonu Božiemu. Treba sa držať toho, čo vraví písmo. Cudzo nechcem, aj svoje si nedám. Čvárku píše neskôršie. Vieš čo? Iba by ho navedli. A dá sa? Na čože je Richtárom, keď skúka ka niekoho? No nech len podpíše. Spadne z Richtára, ale sa za nich zapráši. Starý, a čo sa tu rozrázuješ pred Richtárom jedomom? Tak je ako povedať. Ale čo ten spíl machuje? On čo s tým až fuje? Takto nám Richtára naváza. Veď to je on, od kundec, badlo ucho, prišiel Boh skade a už nás tu prevraca. Keď má pílu, tak nech sedí na nej. Ale sa mi zdá, že by chcel vlastných gruntov nachytať. Proti nás to šláme. Ja som tiež proti tomu. Ja Grekovci budú lačerita. Všetci sme tu boli, pokiaľ on neprišiel. Nedbal by žovrá to je aj kapsu ukradiť. Fuj, nesmieme do dobu. Švagre, ty si prvý gazda a na tvoje slovo museli páni. Ja to pustiť? Papieho. To by bolo, aké musí Trhánovi dostať do priedzeme. Pozrite, aha, naša švagrina, pani veľkomožná. Ide tam aj ten spíl. Čo tam on chce? Starý, ide aj nebožiatko Berta. Ten za ňou pod istým chodí. No tak ten by bolo ľúto, keby sa mala za takého dňa. No ale naša švagrina, pani veľkomožná, tá by mu ju isto dala. No, duša moja, o dievča sa ty neboj. Ten ju isto nevezme. Veď veľkomožná tá má dlhovať po uši. Aj nevedočná. Dal som si intablovať 12 továk na pánstvo, aj keď som jej švagor. Ale švagor, nešvagor, vyššia ako švagáka má. Berber, kýveš po vrát. 20 let čudujem, že si jej keliško požičal. Mardo trafnica, ozdalo jej gazdovstvo čistvo ako sklo, keď jej muž umre. No a čo s ním porobila? No ale ako sa vraví,
prišlo, ľahko odišlo. A na môj riešnik. Ide sem rovno sem? Starý, poď ideme, radšej sa stretnem s rohatým ako sňova s tým spíl. Ja tu ešte počkám. Hľadám sa s tým mladým pánom. Alebo nie, ideme ešte Kristá robiť. Ja tomu vysvetlím, čo je komasácia. Hnevajú sa na mňa, ale sám Pán Boh vie prečo. A zda preto, že som vzdelanejšia a majetnejšia. Ale Bari, ja môžem za to, že sa niekto narodil na štieli a niekto za čudenej vidni. Čo mám, to mám. Dobrým právom. Nebohý muž mi hospodári. Mamičko, veď striko z Vidne nám nič neurobil. Nie je zlý človek. Duša len zaujatá. Dušička moja. Aj kameň, keď leží na cestnej dobu. Ale keď ho dvihnú a hodia ti ho do hlavy, veru, inakšie budeš hovoriť. Myslíte, pán Pilovský? Znamenité to vyrovná. Poznačí bol medzi ľuďmi, naučil sa galantnosti. Ale rada by som sa zišla s Kozárom, s mojim pravým švagrom. Aha, toto sa podistým bude jeho týkať. Vyplúta jeho meno. Samozrejme, zbytočnosti. Ale prosím pekne, v tomto riadku je všetko dôležité napísané. Pozár dal na vás majetok, tam bola 1200 zlotých. Predsa, taká surovosť, sedliacké zvyky. No, je pravda, že som si od neho požičala, ale som mu veru platila aj percentá. Dala som mu zadarmovo sena, predala lacnejšie vo zďateľiny. Ešte som mu aj svoje zeme dala ovcami vypásať. Ešte ma aj okráda. Na to, čo mu furt nestačí, veď môže byť rád, že má styky s prvou majiteľkou obce a že mu peniaze v alámári netlesnejú. Vieš, v tejto noci isto oka nezažmúrim. Ja toto podistím ešte odleží. Mami, veď striko. Volaj ho ešte strýko. Takýto sváči. Plota dotka žíhlava. Takýto sváči. Jeho žena, otová sestra, naša detka. Nespomínaj mi, dieťa moje, ty ma na čisto dobro pustili. Každé tvoje slovo má rovno pri srdci bodlo. Nie, že by ti pomohli. Podopreli. Takáto rodina. Ale milostivá, vy sa vôbec nemusíte spoliehať na takýchto veriteľov, vy len vystopte. Veď mám hlavnú poličku a prosím pekne, to nie na 8 či 7%. Čo to hovoríte? Ja som veru, jak život na seba. Možno ani tam milosti. Len sa stráčka. Nie, tak prosím pekne, to ja rád dokážem, tak vám je samozrejme viac. No, a mi sa potom prečo ani iné neponúkla? Banka požičiava len stavka. A čo, Bari, ja nie som Nie, stavkárka? pán Boh, možná podľa veľkosti povoliť samozrejme ráčky stavkárkov, že tu máme sme pôvodcu kotára, ale len po malých parcelách. Pani Veľko, možná, ale ak ste chceli, vy môžete svoje jazdovstvo prerobiť v slušné pásmo a on netreba vôbec nič, len to váš podpis. Máte pravdu. Komasácia musí byť. Prídeme do kaštieľa, kde mi podáte ten váš hárok a ja podpíšem. Áno, pani Veľko, možná. Aha, tetka. Súčaše šťastia zamiešal nám neprajný osud v lenu. A ako by sa dáte na riena, vás musí človek podísť na ulici spýtiť, keď sa s vami slovíčko prehovorí. Už, našli by ste ma pri práci ako u nás sedliakov. My zavčasu stávame, neskoro líhame. Veru, ťažký je náš život. Hoci kto by neuveril. No, holúbok, aký som u nás nebola. Marta je sama doma, chcela ísť na muziku a ale nešla. Prišiel zas on. Mama ma nepustila. Vidíte? Ona furt takto, ako by ona bola mačerou. A ja ona sa plno nej má. A čože u vás nového? Bože, no čo s ňou teraz vyškurovať? Ale dobrého nič. Nič dobro nepočuť. Ako povedám.
Berta, vy nás tu úplne zanedbávate. Chodíte za cudzími ľuďmi. Aký cudzí, to je tietka vozárka. Je to ja veľmi dobre viem, ale tu sú vám aj bližší. Tu je matka, tu som ja. Viete, Berta, vám nehovorím, ja pracujem, rozmýšľam, behám, všetko kvôli vám. Prosím, vy len slovko povedzte a ja hneď tam teraz skočím do vody. Škoda, že si neboli. Smejete a ja vás úprimne milujem. A preto nemôžem ste už opraviť. Prosím vás, o čom vy ste tam? Detinské reči o plátne, priazni, slanine. Tak, ja vám tu hovorím o láske. Moje srdce je Z ako... kameňa. Je ako z masa. Som dávno. Krásneho oka. Celé roztopí a ostane prázdny kutrál. Ale počkajte, ja ťa skroť. No, ja už pôjdem. Nemám nikoho doma. Marka ma isto vyčaká. No, prídu nám čím skôr. Prídu. Asi ty, stará? Hej, No, ide? idem. Môže ma počkať. Chcem sa ešte s týmito vyškulovať. S tými? Tu s týmito, tým, že sa čo si chystá. Švagre, poďže na slovíčko. Robí to tak rodina. Veď ja som mala voči vám dôveru, keď som sa na vás obrátila. Teda, užívam je pani švagrina. Presne som sa zachovali. Veď cudzí človek sa veru cudzieho grunta netýka. No povedzte mi, čo si teraz pomyslí svet. To je aj pravda. No čo, ako? Už vám takto podpísal tu komakáky. Odpísal pán Vozárek. Povedal som vám všetkých drobnejších gazov. A ja? Že tu sa rozbie aj pani zdačko vozbu. Pán Vozárek, vlastne už mám polovicu komentára a tak vám poviem, ak sa k nám nepridáte, tak bude proces a vy ho prehráte. No a viete, že kto prehrá proces, tak platí krvý. Je zle. Ale ja nepopustím. Ja sa medzi pánmi vyznám. Hop, teraz mi vyšlo na oku. Števko sa nám vráti zo škôl. Ten sa nám zíde ako sol. On malička medzi pánmi, teraz 3 roky v Pešti, a ten vám predeje olovo. To, že je ten Števko, sa ho hádam len nezľakne. No, takto, pán Ivo. Píše sa Števko Petar, mojej nebohej sestry syn, môj synovec. Nakladám si na ne. Stojí ma veľké peniaze. Dobrie 2 páry volov do roka. Ten, keď sa vráti, ten vás dá do porádku. Návštevko! Radujem sa ako nikdy, že mi už príde. Tak ja znám jedného Petárka, spolu sme chodili do hospodárskej školy a potom šiel študovať práv do Pešti. A to asi sotva ten váš Števko. No, presne ten, ako vravíte. Rodičia ho dali na Kazlovskú školu, tam chlapec študoval, nebohý švágo, všetko premáš. No, chlapec sa vrátil do školu, nemal na tom začovať. Tak som si ho dal za svojho, keď sám syna nemám. Ale to len za knihami. Poď, ty reku, nikdy gazom nebudeš. Dal som ho do škôl a prebil sa, už je v Pešti. Pán Bilovský, nech sa te vráti ako advokát, vás tu sprevraca mokrú vlásu. Te vás dá do porádku. Návštevko! Ja uznávam mnoho, ale neviete ani pomyslieť, na čo všetko študent potrebuje. Nevyšíš mi vyratúvať, nie. Bol som nejaký v Pešti a videl. Široký trotuár, po oboch stranách hostinci,
ladnice, mladí páni, cigári, paličky, paráda a do hostincov chodia za ženami. Ale karty najviac stoja, tých miluješ. Niekedy, raz za pol roka. Na chudobného je aj to moc. Nech si tam sedia pri nich páni. Čo zabilo tvojho otca? Chľas a karty. A mohol tu nájsť žiť. A chlap to bol ako buk. Nerobím ti líčiť. Bože chráň. Len ťa napomínam. Peniažky si šaru. Fac. Mne sa to nedá. Prídem do mesta, cítim u seba peniaze a nemôžem odolať. Nie som bol bez groša, ale šťastnejší. Preto mám v úmysle tu na dobre ostať. Do Pešte sa už nevrátim. Čože? Tak toto mi viacej nepovedaj. A čože dnes budeš robiť? No gazdovať. Som vyučený za gazdu a gazdovstvo ma priťahuje. To je môj živel a nie paragrafy. To nebýval v meste, nikdy nemôže oceniť dedinu. Zdravý vzduch, úprimnosť a súcit medzi ľuďmi. Iba tu vie človek, že je človekom. V meste žije každý sám pre seba. To nie je život ľudí, ale život dravcov. Ty katová, pozri na tie dlane, vidí. Mozole, poctivé mozole. Nerob darovnice. Chcete ma odstrašiť mozolami? Veď to sú len znešení svedkovia vašej práce. Preto chcem ostať tu až tak ako vy. Dobre, postaneš tu na... A čo budeš robiť? Gazdovať a na čo? Vy nemáš kúska poľa. Na mojom? A to zabudni, chlapci. Máme ešte dielku. Jej plánujem. No a Ondrejovi. Ondra je síce len plavok, ale je hodný a obratný v robote. Čo si myslíš, že by som tu mohol takto vysedávať, keby nie jeho? Je on gazdu. Ja len prizerám. No, Markov sa rád vidia, tak čo im bude kazať? Nie. Na vašom gazdovstve som nemyslel. Keď od vás môžem žiadať viac, ako ste mi dosiaľ dali. Ja sa u vás len priučím a pôjdem do kaštieľa. Za úradníka. Čo to také? Veď úradník to je podskok, daj trvý. Ale ty si sa učil zapáchnuť. Ej, chlapče, to by bola veľká chyba. Slúchajme. Dokonč to, čo máš pred sebou. Evo, sa ešte vládzu. Stačí. Len chcem, aby si prišiel medzi hodných ľudí do vážnosti pred svetom. A na staré dni chcem počuť, a sa ten starý vozák darmo netrápil, vychoval hodného pána. A peniaze nehľadím, tým hviezdám neľutujem. Kedykoľvek, len treba povedať. Lenže, čo gazdovstvo. A teraz mi ešte zišlo na komasácia. No ale ten Bílovský robí pre svoj osob. Aký osob? Páľo Bílovský tu nemá poľa. Ja viem, ale chce sa usávať kaštieli a záčibe. Vedáte Bertu? No čo skáč? Slavu hádal Martie. A ona ho hádá? To ja, chlapče, neviem. To je, čo je medzi nimi. Veď vieš, ako sa hovorí. Bez vetra ani lístok nie je. A tá stará fúria, rada, lebo je zemľa. Je tá komasácia. Ale, keď sa vám komasácia nepáči, ale za pár rokov bude. Nevieš, čo rozprávaš. No,
ako mi môžu vziať moju zem. Ani som mu neukradol. A oral na nej môj otec, aj starý otec. Ja na nej mozujem od detstva. Tak ako ho môžu dať iným? Ale tam za ňu dajú druhú. Druhú. Môj grunt je vzácnejší. Jeho nepochodí len od otca, ale aj od deda a pradeda. Tak už vieš, prečo nechcem komasáciu. No ale nechceš mi pomáhať. Bude sa vám brániť sám. Držte mi. Len povedať. Moc rečí aj nerad. Ja a držať s Bíľovským nemôžem. Má rada, ona, Berta ho má rada. Čo išiel na chybami do pána. Muselo sa čo si prihodiť. Števko, mal si niečo s otcom? Istotne ste sa hádali. Dobré ráno, slečna. Ale to len maličkosti. Nahneval sa trocha. To istotne. No našla je dobrá tá baba. Ako by si hra osteju hádala. Povedal som mu, že do Pešte nepôjde. Kde? Do Viedňa? Neviera, z toho mohla vidieť Viedňa. Ani do Viedne. Chcem tu ostať a byť gazda. Ja sa vám tu páči. Zaradovala sa, že tu chcem ostať. Veď sa má rada Bíľovské. Že by ste rada vo veľkom meste, ale len na návštevu. Obzrieť si mesto a potom sa vrátiť naspäť. Preto chcem tu ostať. Až byť s vami. Ja by radšej bola vo veľkom meste. Vám to omrzí. Neomrzí. Sú ľudia, ktorých pohľad ma odlážujú fúka a vážne. Kde je teďka, že som nevidela? Pôjdem ich pozrieť, potom možno vo dvoru. Joj, neumúvaj sa, ja Bojí sa so mnou sama ostať. Slobodno. Slobodno. pán Bíľovský. Dobre, že prišiel, inokedy by ma to nahnevalo. Dobré ráno, také milé prekvapenie, spoločnosť tu hneď za ráno spolu. Ja viem o obecných veciach a tu nachodím politice. Ideš po komasáciu a učeka si chceš nakoniť. No, chcel som mal s ním tu, dišputu. Ešte to je výborné, ty si to nalomil, ja to už lomím. Podobne ľudia sa boja. No čo budú robiť? Joj, Marienka, tu sa neboj. Pán Bíľovský nie je z tých, čo by sa dal chudobou uprosiť. Ak si on raz niečo vyráda a má stolový roli, on nepustí. Ani sa ma bieda neuprosí. Roberta, aká bieda, prosím. Takže sa čudujete, ako by ste nevedeli. Chudobní ľudia, ktorým beriete hory, pasienky, medze. Nevidíte, čo im beriete? Dovolte, Berta, hory a medze. Hľadám do iného konára prevláčam, však ale tu ostatnú ako boli. Prosím pekne, čo vám z tých horí a medzi ostane, tak to si dajte trebárs aj tej vašej chudobe. Marienko, zúbeď prosím ťa Števka, môžete sa s Bíľovským sama porozprávať. Števko, poď so mnou do dvora, pomôžeš mi dvora na dvor. Aj teraz si sa smiali. Vyhnala. Sama. Svedkovia odišli, počakal útok. Nie útok, len prosbu. Neberte tým ľuďom ten ostatok, čo im ostal. Nerobte ich chudákmi. Berta, ak sa to týka hory a pasienku, tak to všetko ostane po starom a to som povedal teda krátko. Povedal, ale iba mne. A gazdov ste práve opačnými sľubmi vábili podpisovať. Keď tu máte ciele, že idete za nimi cestou toľkými slzami kropenou, stoja tie vaše ciele za to? Tak aby sa naozaj krásne máte chudoby, ale aj moje ciele sú tu krásne. Ja chcem, aby prestali staré neporiadky.
Musel som ísť s chudobou, ktorá ostane celkom bez mňa. Nie, sem aj bohatý nebude dávať lepší nájom, potom aj tá vaša chudoba sa bude lepšie mať. Dobrý robotník bude mať lepšiu plácu. Leňo, nech si zomrie od hladu. Možno, že si nájdu robotu vo fabrike, ale spoločnosť v dedine musí vytvoriť triedy. Podľa majetku si ceníte ľudí, ale všetci sú si rovní. Alberta, ja zakladám rovnosť na základe práce. Vy veľmi dobre viete, v čom je vaše gazdovstvo a vaše pánstvo. Vaša matka je také pripoetická. Nie je naučená viesť gazdovstvo ani pánstvo. A vy máte veľmi veľa toho, Berta. Zachráň obiety, ty musíš byť šťastná, preto musí byť najprv bohatá. Nie, to ja nechcem. Sa mýlite. Čo sa mývate, že vám týka? Teda po chvíľu sme svoji, teda po komasácii budeme svoji. No, to sa mýlite, to vám nikto neslúži. A vaša mama? Čo na to povie vaša mama? To je drzosť. Keď vás dcera odmietne, idete sa žalovať matke? Filozof suky. Nechce ma byť. Čo ti to pomôže, milá Berta, keď ti je ten sám? Vlastne nechcem až tak ju, ja chcem hlavne kaštier, ale bohužiaľ k nemu je taký drobný prídavok. Ja by som niekedy najradšej 1000 doložil a nech si ju nehajú. Ale to je znamenitá myšlienka, že ma to skôr nenapadlo. Dostať kaštier a nemusieť si zjadať. Čo táto zároveň dcera Marka, ona síce kaštiel nemá. On majú groše? Grošov majú. Kaštier má, pánstvo mám, Bertu nemám. Tak ten hor sa za starým vozárom, nech žije Zuzka Vozárová. Žovka. Niekde tu aj Dorka, hlavne, že je Vozárová. Prosím vás, o dievčat. Taký no, Tu svakom ti ja nepomôžem, len čo by som ho nadarmo najedoval. pekne si máš pozvôj, štev, tvoj. Lebo sa raduje, že ma Berta nechala, no tu som pekne vedí. Lebo ja musím vydobiť. Vydobiem komasáciu i bohatú nevestku. Neznamená Vítajte, sadnite si. Bol som vládek pri kostoch. Áno, ja som prišiel nádej, že mi podpíšete tú komasáciu. Najradšej by som vám to rozdrápal. Ale naozaj už väčšina podpísala, teda už len Richtár, vy a ešte ktorí si, ale naozaj už nás je väčšina a teda Keď väčšina nech pomasujte si, aj tak vám to nepodpíšem. bez jedného lastovičky leto, ale bez vás bude komasácia. Ale pán Vozár, ja chcem byť s vami za dobré, buď ruka v ruke, alebo v nepriateľstve. A vy viete, že bude ten proces, ktorý zaiste prehrávate. A pán Vozár, ja vám nechcem robiť darovné školy, ale od pani Machnovej, pani Veľkomodnej, tak od nej už nebudete dostávať 99 zlatých. Ani vďakujem, ani cena. A okrem toho ja prídem, vykonám jednu pôžičku. No, pán Vozár, vy už asi viete, čo vás čaká, ja myslím, že môže aj ísť. Ha! A
obaja rozprávkovo zbohatnú. Získate polovicu chotára. Neviem, akého. Sa nebojte, vydobiem od veľkomožnej i z kaštiny. Veľkomožná, je byť to rodina. Ale práve za to vám bolo. Vy viete, že pani veľkomožná sa už veľmi dlho neudrží. O 2 roky bude na dôvod. Ale ak ešte dnes dobrovoľne predal svoj majetok, tak môže získať celkom pekných pár tisíc. No, lenže to uprinúti predať dobrovoľne. Nie, ja mám pani veľkomožnú hrsti, tak to sa vôbec nebojte. Pozrite sa. Takto veľkomožnú vytrhnete v bieli. Veľkomôžete však vytrhnete celé jej imanie. Nie, nepodpíšem. No naozaj netreba vôbec nič viac. To podpísať tento majetok. O mesiac máte celý mahnovej majetok. Ja? Ako by som mohol? Ja podpísať? A čo povie svet? Nebude mať pokojnej hodiny a budú prenasledovať všade. A nič takého. To nie je na tom tretom rade. Vidíš, ty vystrihovať do pílice. Nepúšťaj mu to. Vieme. Majte vám. Čo to robíš, starý? Vasi chleba. Komasáciu. Tak výborne majte a ďakujem. Môžu počkajte. A môžete to slúbiť. Už sám. Stará, nekrúť sa tu ako hovno pri jelube. A vy ste ochotní behni strúmkom za kostami. Ja som nezačil. Hej, baví krásna. Sadajme. Ja. Ako, vravte. Pozrite sa, budete bývať v kaštieli, kúpite vína, začnete hospodáriť na domoch, do mesta budete chodiť kočiť. No ale ešte jedno vám nesvedčí do toho vášho nového kaštieľa. A čo? Vy ste mali za zaťa Pahol, to vášho Ondreja. Ako ho, varí Bahovna? Ja rád vašu dceru. No, nebudem pochlopať, rovno vám poviem, dajte mi vašu dceru za zemi. Čo? Poriadny človek. Chudobný nie som aj. Rozumu mám dosť. Ale iba pre seba. Keď je pravý čas, pán Lozár, tak aj pre vás. Pozrite sa, vezmite ma za zaťa, ja nakúpim hory, vy máte peniaze. Pán Lozár, pristanete teda. Ja, najväčšie s Ondrejom. Vychoval som ako syna. Marko sa rád vidia. Neprestavím. Dobre. Majte sa tu pekne a ja vám veľmi pekne. A za čo? Pán Lozár, za tento váš pokoj, lebo vy ste si vlastne podpísali odtiaľ.
Ste si podrezali hrdlo, joj, to bude smiechu. A sa jednou poklonu. Lebo prosím teda, sa mi bude dať o mnoho jednoduchšie, pani veľkomožinu, vytrhnúť z vašich hnusných pazúrov. O mnoho jednoduchšie rozprážiť váš majetok, ktorý vrte. Pri tej komasácii vám budem podrážať nohy. Ja vás! Pozár. Vyhľadíte ma. Vy sa jedujete na mňa a ja sa nemám jedovať na vás. Vy ma vyhadzujete pre nejakého paholka. Prosím pekne, tak to je potupa mňa vyhadzovať pre nejakého paholka. Ale dobre, ja idem do kaštieľa, vezmem si Bertu, podľa sa to ani neuvedem. A ten obed, to si bude sedieť, hovieť, vás vyženie do roboty, ešte si korbáš na vás vezme. Pánu, tam nevidíte jednoducho, že mne vaša dcera viac pristane. Vám nie! Ty čo zas chceš? Len si kováš. Rysula trochu krývala, tak sme ju nehali doma. Ale veľmi ričala. Tak sme poslali chlapca, nech ujde popásť. Prišla mucha, krava v nohy. Povláčila chlapca, vytrhla sa mu a hýbaj nadol. Do brezovej hôrky pod kaštieľom. No a pani veľkomožná, naša švagorina ju dala zajať. Pozvali sme po ňu, ale paholok prišiel bez kravy. Že vraj máme pokutu platiť. No pováž si, je to rodina? Už veru nemala ísť, to už som zjedol. A čo, hoviatko vie? Ty vždy len Keď ma za plátno okradla, ty len Keď mi dala malý výplatok, ty len Ale si ty chlap a odkazuje ti, že ešte v jej dvore nebudeš robiť porádok. Tak! Nájdem ja na korbáč. Ja veru nájdem. Pán Dýrovský, ja pristávam. A ma počúvajte. Slovo musíte dodržať. Veľkomožná von z kaštieľa. Ešte si s ním ruku podávaj. Nebojte, vezmeme pánstvo i s kaštieľom, prosím pekne. Vydajte také splnomocnenstvo, ja hneď a zaraz bežím do mesta a žalujem na vašich 1200 zlatých. Vy? Veď by ste jej zať? Nie, stará, nie. On do dneska už je náš. Radšej rohatý je ako vám. Nerozumiem. Číta je to od súdu, máme zaplatiť 1200 zlatých za 14 dní. Kde zamereme toľký peniaz? Božíko. Mama toľko peňazí nemá. Ona iba leží, krečo. Čo len budeme robiť? A vieš, kto nás žaluje? Tvoj otec. Náš otec by nás nežaloval. Veď ten má dosť peňazí. Veď ja viem, ale nemal sa pre tú krávu. Mama, vieš, aká je. Za to nás váš otec. Náš otec by vás nežaloval. Za tým bude určite milostný. A vieš, čo on robil? Mňa pýtal, a otec mu slúbky nie. A čo, nejaké tajné písmo? Ale super. Náš otec pýta 1200 zlatých od účinnej z kaštieľa. Za čo? Čo je to dôžoba? To stojí. To nemal vidieť taká hanba. Ale keď to vie on, vie každý.
dávať. Marta, ukáž to písmo, nech sa najlepšie pozriem. No a ty sa hádam ešte ich raduješ. Ešte si ich lístak. Radujem, Marienka, radujem, lebo ináč. Tu sa z toho raduje. Teda ma nemiluje. A vy prečo plačete? On ešte sa pýtaj. Poď musím ísť k máme. Sa na mňa hneváte? Radujete sa z môjho nešťastia. Ja? Ja som sa radoval len z môjho šťastia. Vy ste sa prezradila. Rozradila v čom? Že ma... Poď na to. Teda ma aj ona rada. Ja som jej to počia. Ale treba pomôcť zahorúca. Tie oči nesmú plakať. Keby som ale toľko peňazí vzal. Tu môže pomôcť iba Ujče. Ujče! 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 Raduješko! Ujče, predstavte si, bola tu Berta. Ja som sa do nej zaľúbil. O, Ritmare. Vieš, každé, čo ti napomáhajú. A dober, ty. Techničný. To zas bude, no toto nám bolo treba. Toto nám bolo treba. To zas bude 300 po nebi. Potratili si rozum, či čo? Ale robáko myslí, hamovať ťa nechce. Ujče, ona je do mňa tiež zaľúbená. No, bola si na živú robotu. Pôjdem k tým do kaštieľa, za úradníka. Ujde tým tam ide. To si môžete rovno v pivkovej záhrade ísť stavať blázdine. Úradníkom kaštieľu nebude. Kaštieľi už som pánom ja. A nemožno kaštieľ zachrániť? Možno aj nie. Zaplat dlhý za milostivú a bude. No ešte z Boha ste chlapčili peňazí. A to je už načisto váš. No veď už ho držím pevne v rukách. Čo si ešte pripožičiam v banke? No ale mi sa do toho nestá. No a ešte raz vážnejšiu vec pred sebou. Pojdeš do Pešte. Ja do Pešte nepôjdem. Lebo mi tam treba mnoho peňazí. Dokonč, čo máš už pred sebou. Ja peniaze ti dám. To ti nikto nepovedal. A koľko ti to tam treba tých peňazí? No, ja sa neodvážim povedať. A 10. 100. A? 100 som dlžil len za biliard. Miluje. 8. Ja sa už neodvážim povedať. 8? No mňa špiat trafila. Tak ty si tu zrobí so mňa posmech. A na čo si nepomíňal? Čo som chyto vymyslel, na to som nepomyslel. No, bolo treba na to, ísť na to, každý. Som prehľad všetko do poslednej babky. Mal som 500. 2 páry vodu. 800. Však neký. Kde sa taký veľký grob? Práve som ti preč od karát, za to by boli 2 páry vodu. Počúvaj ma. A keď ti to vyplatí? Pôjdeš? Vyplatíte? Pôjdem. Nevyskakuj ako otrachutíš rebec. To ti vyplatí, ale ja sa ti vrátím. To si
zachovaj. Pre mňa očakávajú. Nechajú. Keď žrať nervov. Dober sa a pôjdeš do mesta. Tam na knižku v banke vyťahneš 800. Hneď by ťa zabili. No, hýbaj Maťku a slúchaj, čo ti poviem. Uťahovaní, keď sa Čo? hlavní pôjde do pešky. Kedy? Vari hneď? Jo, je mu náhlo. Je mu veľmi naponáhlo. Prihára mu končariky. Musím, Ujčinka. A čo ti je? Ty máš akúsi ťarku na srdci. Ach, nič. Idem ako jahňa na jatky. Na tých čias. Ach, môj mladý vek, mladý vek. A čože sa stalo? Vidím ti na tvári. Ujčinka, ja mám dlhy. Začakali, že splatím, ale zvedeli, kde som a prídu po mňa. Majú ma do chládku, a môj mladý vek. Bože môj! Veď som ti každý mesiac posielala, ako nik nevedel. 15, 20 zlatých. A čože si nešanoval? No, a je to mnoho, čo si dlžen. No, ale mám čo si v truhlici spomôžem. Veď ja len budem ratovať. No koľko? Ujčinka, ďakujem, ale je to mnoho. 600. Jú. No, ale ja toľko nemám. No, ale dačo bude. Počkaj. Viem, koľko nemá, ako ich len trápim. To všetko pre teba, Berta. Toľko tu nebude. Po 6 som do tejto štrimfle odkladala. Predala som masla, syra, pre Marku som odkladala. Ujček si však požičá a nevráti. Nož, vezmi si ty marnotratne si. Len pred Ujčekom nespomínaj. Bože nebeský ťa chráň, no rátaj. Bože, koľko je zlý. A či nevie, že si sirota? Poznáš na tej peknej hlave. Rátaj, koľko? 210 zlatých. Málo. Ani polovica. No. Kdeže vezmeme ostatok? Ujčinka, u vášho brata, u Kováčov, vám požičia. Nie. By ste šli za ním a akože pre seba vypýtali. Á, to je lakomec. Skupán. Ako každý machna. Pravda? Ja som tiež z tej famílie. Ale vidíš, ja som skupana. Groše ber ty, a toto vezmem ja. To budem radšej pýtať od starého. Teraz sme na seba ako kozá nôž, ale budem pýtať od neho. Len mu nič nehovor, lebo on je horší ako pohľad. Ani na svoju dceru nehľadí. Chce ju dať tomu. No pováž si to, je to otec? A čože si ten Berku neberie, keď sa najprv za ňou vláčil? Tu nie, tá pre iného rastla. Ale nebojte sa, ani mark mu nedám. Nedáme. Máte sa
sa mi čo radiť, idem ja. Aj, a ja tiež. Pani Ivona, prosím, ešte chvíľočku zostaň. Ja viem, že ste boli náravne proti, ale myslím, že sa budete konečne súhlasiť. Ja chcem, aby ste mi verejne slúbili vašu dceru. Čo to ja? Ona aj tak za vás nepôjde. Ja som slúbil a slovo dodržím. A dievka musí slúchať. Pani stará tiež má rozum. Nemusí byť stále všetko po tvojom. Raz bude aj po mojom. Je múdry spraví porádok. No, má byť svadba. A ako? Dievka už je hotová. Hotová? A čože je to hotová? Ja ju hotovila za Ondreja, a nie za pána. Moje plátno, čo som jej hotovila. No na čože nebude? Bude chodiť mušelinia na čokranej sukni. Chúďatko moje, istotne si ju pristupí. Stará, nelamentuj. Na peniaze nehľad. Koľko ti treba peniazy, aby si nahotovila? Ale kúp čo najlepšie. Nech sa dievka nezahambí pred svetom a my tiež. No ale to bude asi treba mnoho. Tu by som mohla pre števka 400 utrhnúť. No ale všetko kúpiť od ihly niti až po klobúk. No. No, števka posielam do mesta. Pôjdete naraz. Dievko, na knižku vyberieš cestovák a pošle. On už vie. No, ale ak nebude treba na tú výbavu 800-vák? No? Nie. No? Ja. Keď aj 8, knižka vnesie. Aspoň števkovi pomôžem. Dobrý deň, vyšujem. Dobrý deň, dobrý deň. Švagri, čo to zase robíš? Švagri mu žalujú, 12 slova. Než ich tam vezme. No, už je tu. A kde švagrina z každého? Švagre, no nerobte nám takú potupu. Vítajte, pani Švagri. Našli ste cestného národu. Teraz už som rodina, keď je zle. Čo? Viem. Bola som strašne rozčúlená, bolela ma hlava, čo som vám odkázala. No ale prosiť sa vám nebudem. Nebola by som prišla, ale pre túto som sa premohla. Veď tá vám nikdy nič neurobila. A ja viem. Bral som na ňo hľad, aj budem mať. Veď to robím aj pre ňu, aby ho všetko neprišla. A túto števko sa ponúklo, že uvedí poriadok v gazdovstva. Števko? Ten ide do Pešti. Ako bude aj tu, aj Pešti. Stane tu, kým skončia vakácie. Prečo? Nebám. Chcete odísť? Povedali, že ostanete u nás. Idete sa nastrániť a uvidíš. Povedal som, že vás rád, ani ste sa na mňa nepozreli. Čo tu teda budem? Volím odísť do Pešte. Treba aj na Saharu. Neodchodili by ste, keby to bola pravda. Klamete ma. Ako tamten. Nevidíte, že moje slova sú úprimné. Nevidíte, že vás naozaj milujem. Nevidíte, že aj Pozri
spadne. Že jej prišlo z oču. Chorobole, čepie tu vylieči. Milostivá pani, vaša dcera ma miluje a ja ju tiež. Deti moje, teší ma táto potecha. No pani veľkomožná, tak teraz je vám dobrý pušky zem. No, vidím, darmo sme sa budúvali. My nie nadarmo. Našiel som vás. Evko, a keď ideš do toho mesta? Pravda, že? Ďakujem, Vujčinka, taký už tuhej nebude na svete. No, sme sa to len dožili. A ty ho čuť. Joj, tu slnečka. Joj, dobre si urobila, dobre. Mamička moja, robte volač. Čo? Ste otca Ondreja odchodí. A kde? Kde? No neviem, tetka. Ňaňečko, nepustite ho. Mám udržať. Nech si volí. Jedna sestra na horňáčstvo, druhá na dolňáčstvo. Ozár sa neprosí u nikomu. Tak dobre, ja tiež pôjdem. Ja to nechcem. Persa, tu ťa vystúpila. Tvoja dievka, pekne sú vychovala. Jazyk ruče pod rástou. Učuš ma mne, nemáš pokrok dole. Ale čo to mi čušala? Nebudem čušať. No, a ja ju tak vychovala? Dianie, to by materi z oka vypadlo. A je to mne blahoslavený muž, ktorý mi dostane. Ale ako tebe! Sváčko, čo vám ja idem povedať? Aj vám, detky. Kde je Marka? Marka! No nezabudni, no nie je tu, ale na záhubí. Ondrejko! Áno! Vy ste na mne. Toto mohlo nebyť, keby nie vás. To bolo zelené. Poďakovať nám, že ste mi z toho pozdrohovali. A dal tam Bilovský, že ste ma chceli starosti o hospodárstvo ušetriť. Chvála Bohu, toto Števko, môj budúci zať, sa ukazuje ako dobrý hospodár. A preto som vám chcela povedať, môžete moje vážne vypustiť chlap. Čo sa tu budeme cifrovať? Povedzme si postatok prosta po slovensky. Švagrej, ty hoci z hlavy šetneš na štiev. Veď píla tuto Bielovského je samou žena. Ale to ti pán to nepovedal. Veď nemá nič. Celá jeho píla je blúd. Celý čas na všetkých klamal, podvádzal a teba mal za sprostého. Starý, ale si mu začal. Povedal, čuši a pošlo. Ja čuším, som ticho, lebo ja nič nemám, ja som nezdedil ako vy mnohí. Ale vidím, ja mám... Budem na veky stáť. To je pravda. Máte rozum. Ale v ňom kopec špekulácií. A vy tu nás so Števkou nie ste synové. Lebo tam, kde Števka len vidiac od vás utekajú. A viete prečo? Lebo má srdce. Keby nemalo srdce, či by tých 12 továr vyplatiu. Ja som mu dal iba 6. A ja ďalších 6. Autora! A ako ma vtedy vyplašil, že vraj dlžem pešti. A mňa oklamal. Viete, to
vetria a nemusí chodiť po žobraní, vedie on dobre zakorený. Pracuje zadarmo i vymáha dlhy, preto v nedeľu opakuje s mešcom nohy. Robotuje tvrdo, ale hravo. Túto postavu nám zahral Janko Čadok. Žena jeho dobrá stvora v súkromí v divadle, tak vám ju vše napadne. Múdre rady ona dáva, príde rady na vozára. Ak chceš mať doma pokoj, učuš, a aby ti neuškodilo, na silu nedrž. Pani Machnová mužovi ani kľaši privoňať nedá, tak ona o neho dbá. Túto postavu stvárnila Anička Čadová. Tichý, na slovo skúpi Ondrej Paholo, taký však zdá sa len na vonok. Do Baštieľa i naspäť putuje, no tomu spíli to pod istým nedaruje. Keď sa raz nahnevá, vie byť aj zlý, však Bilovský uvidí. Pod okom už svieti modrina, pre Ondreja to nie je žiadna vina. Pre gazdu vozára je jak syn darmo je, už mi inak iba tak, túto úlohu zahral Janko Kapeňo. Jeho štipotavá verná frajerka Lozárova dcera Marienka. I do kaštieľa za ním ušla, vidieť raz tak Viedeň, to je jej túžba. Po muzikách sa sama nevláči, no pre Ondrejka má ona oči. Jeho skúša s veľkou chuťou, či ju tak rád ako cukor. Na Bilovského ani nemrkla, radšej by mu zametla. Voči tejto postave žiadna nie je námietka, veď nám ju hrala Holerová Ivetka. Priatelínu Ajvos, sena, zadarmo dáva. Krčmi trpiaca z Kaštieľa s majetkom čistým ako sklo si nažíva, rozpozná, kto prišiel z Londýna či Paríža. Pani milostivá, patriotická to vdova, no svoja nezľudká, tejto úlohy sa ujala bez trémy, zeleňankou. Mladej deve z Kaštieľa, keď jej príde z očí, istotu nájde štierkovom náručí. Hľa, filozof sukní, čo chudobu zastáva, čeli sladkým službom, nádejí nedáva. V Kaštieľi rástla od malá malička a razom je z nej krásna dámička. Milá slečna Berta, nie žiadna nájivka, jej za ňu zahrala Škradová Paulínka. Scenár napísaný, skúšky nedohľadne, pre mužské postavy hľadáme nomárne. Chodíme, blúdime po celej dedine, naša komasácia premiéru neuzrie. Oslovujeme susedov, mládencov, márne sľubujeme slávu Vavrínových vencov. Darmo je, nik nepríjme toto riadno. Ale kde sa vzalo, tu sa vzalo, ako by nám z neba spadlo. Prišli nám do rany dve mužské postavy. Ešte, že nás to napadlo, zahrali sme na nich divadlo. Že ak neprídu medzi nás, hrozí ochotníckému divadlu Jasnovi hrad. Nechceli si to zjavne na zodpovednosť vziať, hádam spadný strach, rozhodli sa a prišli medzi nás. S ochotou a pochopením už sú názor spolku členmi. Je to tiežké preč, bude opýtať pochlánu preč. Bilovský, pán prelieta vyplete našim dámam hlavy. Podpisy na papier spiera, paličko sa podopiera, komasácia sa mu pozdáva, so ženským srdcom sa zahráva. Dostal znamenitú myšlienku, v majetku sa dostať z nejakú zem. Márka, Žovka a či Zuzka nevie, veď o dievča predsa nejde. Túto postavu si vyputnal plnými dúškami, hereckým talentom, dobrým imidžom, prešiel by i kamerovými skúškami. Od Bilovského jednoducho dostal tento mladý pán meno Marvinko Mosál. Pán Žilko Peták, Pešti on študoval, peňazí až na 2 boli v hazarde pomíňal. Domov prichádza síce bez groší, ale o to šťastnejší, lebo tu nachádza holubicu pokoja, len čo prišiel, vyhnali ho do boja. Gazdovstvo ho priťahuje, oceňuje dedinu, veď iba tu možno zažiť človečnú. Ako pomôcť drahej Berte plánuje, dokáže to, keď účinku spracuje. Mladý pán so zvučným hlasom, zvykne si on u nás časom. Nebolo mu treba herectva hodiny, túto skúsenosť si priniesol už z inej dediny. Hrá
Betáka, že sa vám to vôbec nezdalo, ale áno, je to náš parát Janko Galon. Zavčasu vstáva, neskoro líha, so svojím starým neraz vyplýva. Okolo hrncov myslí sa zase krútiť, do mužových intríg nedá sa vnútiť. Drakostvora žena Vozárova. Za slaninku vajcia utržené peniažky ukladá si bez úrokov do starého ponožku. Šanuje na horšie časy, dozár si vše požičia a nevrátia si. Povie vám, je to rodinná herečka, keby chcela aj studentkov stola do vrecka. Dnes sa predstavila ako žena Vozárova a je to skúsená ochotníčka Zuzanka Renková. Drží pero, podpisuje, rozhodol sa, komasuje. Čo ten gazda stvára, vkladnú knižku požičiava. Keď groš od neho pýtajú nerevce, vraj ho vkladná knižka uniesie. Hoci je Vozár rázny chlap, predsa ho má každý rád. Chystá sa aj do kaštiera, strieda zaťou viac jak treba. Hovorí sa, že nakoniec to najlepšie, preto táto postava tu na mieste. Po javisku s istotou sa pohybuje, doplňaním textu ich kolegov udivuje. Keď stojí pred obecenstvom, každý to vie, že vo svojom živle. Poznáte ho naisto, voláme ho maestro. V dobrých predstaveniach záver tvojich hlavný bod a ním je Chája rod. Veru i my máme taký malý bodík a ním je Janko Galon. Dohliada na hercov a ich kára, nech sa láskavo držia scenára. Keď sa do deja zahľadí a započúva, aj prácu šepkára odsúva. Rekvizity, kostýmy trpezlivo zháňa, učte sa tie texty, často dohovára. Dochádzku na skúšky prísne kontroluje, bez nej sa náš ochotnícky schovok nezaobíde. Je to asistentka réžie, žiadna novinka, lebo ňou je naša Zboroňová Orníka. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som menom všetkých nás tu prítomných poďakoval nášmu ochotníckemu divadlu za jeho úžasný výkon. Je vzácnosťou v súčasnej novej dobe, kedy sme unáháňani a kedy nám ako si nezostáva času na nič. Títo vzácni ľudia si i napriek tomu dokážu z toho mála času odtrhnúť a venovať sa tomuto nádhernému týmto doskám, to znamenajú svet. Úprimná pochvala. Vážení páni, dovolte, aby som poďakoval tomu najvzácnejšiemu človeku. Človeku, ktorý sa venuje už viac ako 10 rokov celou dušou, venuje sa divadlu a venuje sa tejto našej krásnej kukučke. Dovolte, aby som poďakoval scenáristke, režisérke a všetky funkcie dohromady našej milotke Verčíkovej. za ich toleranciu, že naši učíkujúci pravidelne unikali z domu, takže to tolerovali.